No ešte raz mi povedz, že kto býva v Ľubovni a kto v Kanade. Lebo ja už tomu vôbec nerozumiem. Ja už som z toho pomílená. Vysvetlíš mi to? Môj miláčik. No, už mi to vysvetlíš konečne. Už mi to konečne vysvetlíš? Kto býva v Kanade? Kto býva v Kanade a kto býva v Ľubovni? Chcem to počuť. Kde? Býva kde? S babkou Helou. Kanade. A dedo, a ujo Mišo s tetou Žarkou kde býva? V Ľubovni. Nie náhodou naopak. Ne. Áno. Ne. No v Ľubovni býva detko Mišo s babkou Helou. A ujo Mišo býva v Kanade. Čupi, lupi, čupi, lupi. Mama, pupurito. Pupiu. Čupi, lupi. Čupi, lupi, pum. Čupi. Pomaly. Tam neskač, tu iba skač. Čupi, lupi, do chalupy. Čupi, lupi, bum. Čupi, lupi, do chalu. Raz, dva. Mama, nehada. Nie. Bum. Kto robil bum? Joj. Joj.